Čo je yoga? Mnohí z vás si pod slovíčkom yoga predstavíte fyzické cvičenia. Tak je yoga prezentovaná na západnej pologuli. Ale yoga je oveľa viac ako len fyzické cvičenia. Yoga znamená zjednotenie. Zjednotenie znamená, že dve časti sa stávajú jednou. V existencii sú len dve časti. Ty a zbytok existencie. Yoga je o spojení týchto dvoch častí, vnútornej a vonkajšej. Teba a vonkajšieho sveta. Keď už neexistuje ty a ostatní, ale existuje už len ty a ty, to je yoga. Pomocou jogy dokážeš pocítiť a pochopiť jednotu, spojenie s celým vesmírom, s Bohom. Yoga na západe, Amerika, Európa, je niečo iné ako yoga na východe, v Indii. Yoga na západe je zameraná viac na fyzické telo a jej súčasťou sú fyzické cvičenia. Yoga na východe je viac o duchovnej stránke človeka. Súčasťou východnej jogy sú meditácie a niektoré druhy jogy zahrňujú aj fyzické cvičenia. Akúsi fyzicko-duchovnú meditáciu. Yoga je v podstate komplexný proces k sebarealizácii a tento proces zahrňa rôzne meditácie a cvičenia. Sebarealizácia je naplnenie a rozvoj schopnosti človeka. Tak ako ľudia chodia do posilky alebo robia rôzne aktivity pre svoje telo, tak ľudia pomocou jogy dokážu spoznať svoju duchovnú podstatu. Dokážu zistiť, kto sú a aká je ich skutočná pozícia vo vesmíre a úloha v živote. Keď budeš chodiť do posilky, získaš fyzickú silu. Keď budeš praktikovať jogu, získaš vnútornú silu, vnútorný kľud, trvalé šťastie a veľa iných pozitív. Druhy jogy. Existujú rôzne druhy jogy. Karma yoga, hatha yoga, bhakti yoga, raja yoga, jnana yoga, kriya yoga a veľa iných. Každá je vhodná pre iný temperament, pre iný postoj k životu. Všetky tieto hlavné jogy majú rovnaký cieľ – spojiť sa s Bohom. V našom živote existujú štyri reality. Telo, myseľ, emócia a energia. Všetko, čo chceš urobiť, je založené na týchto štyroch leveloch. Ak používaš svoje emócie a pokúšaš sa dosiahnuť absolútnu pravdu, nazýva sa to bhakti yoga – cesta oddanosti. Ak používaš inteligenciu a snažíš sa dosiahnuť absolútnu pravdu, nazýva sa to jnana yoga, cesta inteligencie. Ak používaš činy pre dosiahnutie absolútnej pravdy, nazýva sa to karma yoga, cesta akcie. Ak pracuješ s energiami a snažíš sa dosiahnuť absolútnu pravdu, nazýva sa to kriya yoga, vnútorná akcia. To sú jediné štyri spôsoby, ako môžeš so sebou pracovať. Karma yoga. Karma je sumárum všetkých našich činov, mentálnych aj fyzických, v tomto živote aj v predošlom. Karma vzniká pri akejkoľvek vykonanej akcii. Keď pracujeme, vzniká karma. Keď jeme, vzniká karma. Keď spíme, vzniká karma. Keď pozeráme televíziu, počúvame hudbu, keď šoferujeme auto, keď robíme čokoľvek, vzniká karma. Karma yoga je yoga služby, kde yogi smeruje všetky činy k službe Bohu. Služením Bohu a ľuďom bez sebectva, egoizmu a pripútenosti sa srdce jogiho stáva čistým, ego prechádza do úzadia a počase sa jogi dokáže zjednotiť s Bohom. Získava osvietenie. Praktikovaním karma jogy sa človek počase prirodzene stáva osvieteným. Osvietenie môže, ale nemusí dosiahnuť v tomto živote. Všetko závisí od jeho karmy. Vďaka karma joge zlepšuje svoju karmu a môže tak postupne dosiahnuť osvietenie. Jnana yoga. Jnana je honba za poznaním. Slovo jnana sa dá preložiť ako poznanie, znalosť. Poznanie prináša oslobodenie. Jnana yoga je považovaná za najťažšiu zo štyroch hlavných častí jogy. Karma, hatha, bhakti, jnana. Na praktikovanie jnana yogy je potrebná silná vôľa a vysoký intelekt. Nie je to len filozofia, ale proces, vďaka ktorému sa dá vytrénovať intelekt do bodu, kde môže jogi zistiť, čo je pravda a čo nie je pravda. Jnana neznamená filozofovať. Jnana znamená vedieť. Čo viem, to viem. Čo neviem, to neviem. To je jnana. Hlavná otázka jnana jogy je, kto som. Neustálým skúšaním, spytovaním sa a upriamením pozornosti na vlastnú existenciu, jogi zisťuje, kto je, odkiaľ pochádza, prečo tu je, aký je zmysel života. Toto skúmanie vedie k uvedomeniu si mnohých vecí a k pochopeniu života. V kombinácii s bhakti jogou je jnana yoga považovaná za najlepší spôsob pochopenia Boha. Viac o jnana yoge sa dozviete v článku Jnana yoga. Nájdete ho pod videom.
Kriya yoga. Kriya znamená vnútorná akcia. Vnútorná akcia nezahŕňa telo ani myseľ, pretože tie sú externé. Kriya zahŕňa prácu s energiami. Ak robíme vonkajšie činnosti, nazýva sa to karma. Ak robíme vnútorné činnosti, nazýva sa to kriya. Kriya yoga zbavuje telo a myseľ prekážok. Je to komplexný systém, ktorý obsahuje mantry, meditáciu a iné techniky ku kontrolovaniu životnej energie, prány. Prináša pokoj a kontrolu nad telom a mysľou. Ak chce jogi dosiahnuť len osvietenie, môže byť použitá malá časť z kriya yogi. Cesta kriya yogi nie je len cesta k osvieteniu. Kriya je vhodná pre tých, ktorí chcú presne vedieť, ako sa tvorí život a ako funguje. Kriya zahŕňa prácu s energiami. V podstate celé stvorenie je energia. Kriya yoga je efektívna, pretože pracuje priamo so životnou energiou. Všetky jogi pracujú s touto energiou, ale zvyčajne nepriamo. Napríklad fyzické cvičenia jogi pomáhajú otvoriť kanály, čakry pre túto energiu a vyvážiť ju. Dýchacie cvičenia zase pomáhajú prebudiť túto energiu. Technika kriya yogi je priamejšia. Pomáha jogimu kontrolovať životnú silu a dokáže ju tak presúvať hore-dole chrbticou vedomé na požiadanie. Podľa zakladateľa kriya yogi, Yoganandy, jedna kriya, ktorá trvá asi pol minúty, sa rovná jednému roku prirodzeného duchovného vývoja. Príprava na pokročilú kriya jogu trvá rok a počas tohto roka je nutné každý deň meditovať. Pokročilá kriya joga si vyžaduje prítomnosť gurua, ktorý dokáže pracovať s energiami. Existuje meditácia kriya jogi, ktorá je zatiaľ dostupná len v angličtine. Nájdete ju pod videom. Nada yoga. Yoga zvuku, alebo mantra yoga. Je to znalosť kvality zvuku a pôsobenia zvuku na ľudí. Nada yoga je staroveké duchovné umenie a veda vnútornej transformácie pomocou zvuku. Vychádza z dávnych skúseností dokumentujúcich fakt, že hudba, zvuky a vibrácie sú jedny z najúčinnejších prostriedkov nielen k harmonizácii a poznávaniu našich vnútorných energií, ale aj k otvoreniu nových dimenzií nášho bytia. Meditácia pomocou zvuku je univerzálna cesta k sebarealizácii. Je dostupná a vhodná pre každého. Yoga zvuku je veľmi zaujímavá yoga. Viac sa o nej dozviete v článku Nada yoga. Nájdete ho pod videom. Bhakti yoga. Bhakti yoga je yoga bezpodmienečnej lásky, súcitu, pokory, čistoty, túžby a serióznym zámerom spojiť sa s Bohom. Jej praktikovanie je veľmi jednoduché a je pre každého. K praktikovaniu hatha a raja yogi je potrebná väčšia vnútorná sila a fyzické zdravie. K jnana yoge je potrebný náruživý a bystrý intelekt. Jediná požiadavka pre bhakti yogu je otvorené srdce. Bhakti yogu môže praktikovať naozaj každý. Je to odporúčaná yoga pre dnešnú dobu. Bhakti znamená oddanosť. Stačí, ak človek zahodí všetky pochybnosti, strachy a obavy a prejaví skutočnú lásku a oddanosť všemocnému pánovi vesmíru. Pomocou bhakti yogi človek dokáže pocítiť transcendentálnu lásku a šťastie a dokáže pochopiť, kto je najvyššia osobnosť božstva. Bhakti yoga nie je o viere. Je to o pochopení, kto je najvyššia osobnosť božstva a o pocítení transcendentálnej lásky a šťastia. Viac o bhakti yoge sa dočítate v článku Bhakti yoga. Nájdete ho pod videom. Hatha yoga. Ha a ta. Slnko a mesiac. Odkazujú na dva protichodné prúdy, ktoré ovládajú všetky procesy v našom tele. Hatha yoga, Raja yoga a Kriya yoga sa zaoberajú kontrolou týchto procesov. Hatha yoga je spôsob práce s telom. Zahŕňa rôzne cvičenia, asany, očisťovanie tela a prípravu tela pre vyššiu energiu. Všetci sme živí, všetci sme ľudia. Ale nie všetci z nás vnímajú svet rovnakou intenzitou, pretože stupeň našej pránickej energie nie je rovnaký. Rôzni ľudia zažívajú život rozdielnou intenzitou. Súčasťou hatha yogy sú fyzické cvičenia, asany. Je to podobná yoga, ktorú poznajú na západe, avšak nie je rovnaká. Hatha yoga kladie dôraz okrem fyzickej aj na duchovnú stránku človeka. Pomocou týchto cvičení si jogi pripravuje telo na vzostup energie kundalini. Telo je vďaka cvičeniam lepšie pripravené na zvládnutie zvýšenia energie. Prvé citeľné príznaky hatha yogy sú posilnené zdravie a nervový systém. Niektorí hatha yogini dokážu ovládať svoje vnútorné orgány, tok krvi a dýchanie.
Niektorí jogíni dokážu zastaviť dýchanie a tlkot srdca na určitý čas. Boli na nich robené vedecké pokusy. Ježiš bol určite hatha jogi. Nedávno som začal cvičiť asany a je to veru zaujímavé. Za 40 minút si pretiahnem celé telo a cítim sa lepšie, zdravšie. V zdravom tele zdravý duch. Hatha yoga bola vyvinutá ako príprava pre Raja yogu. Raja yoga. Raja znamená kráľ alebo kráľovský. Raja yoga je preto nazývaná aj Royal yoga, kráľovská yoga. Kráľ koná nezávisle a sebaisto. Takisto Raja yogi je autonómny, nezávislý a nebojácny. Predpoklad Raja yogi je, že naša myseľ tvorí náš svet. Celý náš život so všetkými radosťami a strastiami nie je nič iné ako výtvor našej mysle. Ak je naša myseľ nestála, dokáže nás rozrušiť veľa vecí. Ale ak dokážeme myseľ ukludniť, staneme sa pánmi nášho života. Jogi, ktorý dokáže ovládnuť svoju myseľ, je skutočný kráľ tohto sveta. Raja yoga sa niekedy nazýva korunou hatha yogi. Raja pridáva koncentráciu po tom, ako sú telo a myseľ očistené a vytrenované, aby ostali v kľude a v pozore. Výsledok Raja yogi je vylepšenie našej sily a koncentrácie. Raja yoga smeruje všetku našu pozornosť k zdroju bytia, k Bohu, aby sme sa s ním zjednotili. Raja yoga je známa aj ako Ashtanga yoga, ktorá zahŕňa 8 krokov. Prvý je yama, sebakontrola. Druhý – niyama, disciplína. Tretí je asana, fyzické cvičenia. Štvrtý – pranayama, dýchacie cvičenia. Piatý je pratyahara, ústup zmyslov. Šiestý – koncentrácia. Siedmý je meditácia. A ôsmý je samadhi, úplná realizácia. Raja yoga v sebe zahŕňa všetky jogy, ba dokonca ide za ich hranice. Raja yoga zdôrazňuje výhody meditácie pri duchovný rast a zmysluplnosť evolúcie vedomia. Účinky Raja yogi môžu byť pocítené vo všetkých aspektoch nášho života. Yoga versus meditácia. Meditácia je fajn, no meditácia je len časť jogy. V každej joge môžete nájsť iný druh meditácie. Predstavte si jogu ako auto. Meditácia je len motor auta. Ak sa chcete niekam dostať, potrebujete celé auto, nielen motor. Alebo môžete ísť pešo a bude vám to trvať oveľa dlhšie. Ktorú jogu si vybrať? Druhou jogy je celkom dosť a človek môže byť zmetený, ktorú si vybrať. Pozor na falošné jogy, ktoré sa na západnej pologuli rozšírili ako mor. Tie vám pomôžu len odľahčiť peňaženku. Vyberte si niektorú z pôvodných jog. Bhakti, Hatha, Karma, Kriya, Raja, Jnana. Praktikovaniu jogy predchádza študovanie jogy. Predtým, než začnete praktikovať nejakú jogu, vyhľadajte si o nej informácie, či vám tá joga vyhovuje. Je možné praktikovať viacero druhov jogy súčasne. Každému môže vyhovovať niečo iné. Mne napríklad vyhovuje najviac Jnana yoga, potom Bhakti, Hatha a Raja yoga. Najzákladnejší kameň takmer každej jogy je meditácia. Je dobré meditovať každý deň aspoň 10 minút, neskôr aj viac. O meditácii píšem v článku Čo mi dala meditácia. Nájdete ho pod videom. Existuje tiež viacero druhov meditácií a je dobré vybrať si takú, ktorá vám najviac vyhovuje. Treba skúšať. Je lepšie praktikovať aspoň nejakú jogu ako žiadnu. Bez praktikovania duchovných činností je život človeka ťažký. Človek si spôsobuje veľa zbytočného utrpenia svojou mysľou. Pomocou jogy si človek dokáže svoju myseľ upratať a dosiahnuť tak plnohodnotný, šťastný a láskyplný život. Ak máte akýkoľvek problém, či už fyzický alebo psychický, začnite praktikovať jogu a všetky vaše problémy zmiznú. Drvivú väčšinu problémov si totiž vytvárate vo vašej chaotickej mysli. Upraste si myseľ a zrazu uvidíte svet inými očami. Problémy, ktoré ste kedysi nazývali problémami, už viac nebudú problémy, ale len hlúposti. Ak začnete praktikovať jogu, je dôležité presne dodržiavať inštrukcie jogy. Ak si ju budete chcieť prispôsobiť podľa seba, môžete si viac uškodiť, ako pomôcť. Náboženstvá si ľudia prispôsobili podľa seba a vidíte, ako to dopadlo. Koľko tzv. Kresťanov dodržuje desatoro? Prečo ho nedokážu dodržiavať? Pretože náboženstvo nie je yoga. Pomocou striktného dodržiavania a praktikovania jogy ľudia prirodzene dokážu dodržiavať desatoro. Trénujte zo pár mesiacov jogu
a uvidíte sami. Joga je ako droga. Keď raz pocítite jej účinky, budete chcieť viac a viac. Ahoj.